Čaute kamaráti, ja vás zdravím pri ďalšom z mojich videí a dnes s Erikom sme sa vybrali na takú menšiu túru popozerať nejakú zver alebo dačo, uvidíme. Žena sa pýta, že či sa ideme prejsť, a nie, ideme še budovať do lesa, že základy ideme kopať stále. Bo som jej hovoril, že by potom po nás prišla, ale na úplne inom mieste vyjdeme. No a keby vás také videjko zajímalo, kamaráti, s nami dvoma zostaňte a videjko si vychutnajte do konca. My si to vychutnáme parádne v prírode. Pozrite, konečne mláky vytvorené. Paráda. Ja som naplánoval takú túru, že pôjdeme tam, jak sú tie miesta, čo je vysoká zver a toto. Tak dúfam, že dačo uvidíme. Erik tu má foťak, tam možno dačo nafotí. A keď nie, to aspoň bude dobrá prechádzka, nie? Tak, vypotíme všetko, čo sme zjedli, čo sme vypili. Erik má tu parádnu baterku tu, že vidíme až na dno, tak pozrite tam, ja vám to priblížim. Ešte zaostruje toto, že to zaostruje kraje. Vidno tam kamene na spodku. Ale brutálna hĺbka to je, kam. Zaujímavé to je. Erik už chystá aparát. Ale znáte, aký zákon schválnosti, ne? Vtedy, ak nachystá techniku i toto, tá nič nepríde. Bo to ja tak, keď zoberiem veľký foťák, tá nič. A idem s mobilom, tá všetko príde. Vtedy je všetkého. Tak. Tu sme na takom mieste, kde zvykne furt byť vysoká. Hlavne v zime až na takých 90%. Ešte sa neboli rameno. Bo keď hejta preroz na druhé. No tu už fakticky my ideme hore a sme na tom ugloni. Tam sa dá kde, jak to dneška to tie názvy hovoria, že kempy, zakempíme še tam. Budeme tam kempovať. Rozmýšľam, kade nám lepší tam prejsť. To asi tady tak rovno pôjdeme, ne? No taká hnusná tráva. Ale môžeš, ak pôjdeme cez túto travu, takže zaháňať to s tým foťákom, že by jak zo skosu, znáš. A tu je taký najhorší úsek po tých kameňoch. Musíme vyšľapať hore. Tam potom oddychneme. Trošku počkáme, či nepríde nejaká zver tam.
Stade to tam vyzeralo, ako keby tam taký vták sedel, si pána. A to drevo také konáš. Fuj, to mi dá čudo. Už vletelo. Kdy chodil na tu, ja vidíš. Tu takedy plno diviaky boli, kámo. Tu som za som chodil na huby. Tu strašne veľa diviakov bolo. Tu už tak, kde sa pichneme doľava. Tu by malo byť také miesto, kde by sa dalo kempovať. No ja už, kamaráti, konečne jem, konečne mám túto slaninu, čo som chcel včera ochutnať. Slaninka super, úplne na parádu, takže díky moc. Musím hovoriť potichy, bo číhame na zver. No a ja to využijem na to, aby som sa aj najedol. Erik povedal, že není lačný, tá nedostane nič. Neprišlo nikde nič zatiaľ, tak sa presúvame na iné miesto. Chceme sa dostať dole tam na luky, a uvidíme. Možno tam dačo bude. No ja som vtedy stamať z dola išiel a tu hore prechádzali toto jelene. Opa. Tu som si všimol taký pekný flek. Môžeš kľudne po tej ceste, keď chceš, smerom dolu. Ja len toto natočím. Ale fakt toto tu je pekné, kámo. Pekný les. Dobre to tu vyzerá.
by sa dalo v pohode prenocovať, kámo. Na tých kameňoch, že by nám chrbet fajne masíroval. Dobre to tu vyzerá. Ideme tu za Rikom teraz pozrieť to jazerko, keďže teraz fajne popršalo. Či tu bude trošku viac vody, či nie. Tam lepšie bude prístup tu trošku, ak pojeme ďalej. Tu som vtedy natočil toho dravca, čo stade tak vyletel pekne. Tady fakticky môžeme ísť. Vidno, že zver tu chodí, aj tam už je rozrité, vtedy tak nebolo, tam dole. Vidíš? Jo. Som kúkal, že zahúhňal mi šejak, že som rozmýšľal, že dakedy tu tak prísť na noc. Môže to tu byť celkom zaujímavé a rušné. Nie? Nebo by chodila zver piť. Hej. No, ale tak, kde by som tak zrobil, že tak, kde by som išiel na strom. Zrobiť si také miesto. Tak, kde by som sa... Hej, že by rovno zo mňu tam do toho baňúra buchlo. A tu kde sa schovať, vieš. Ale tak, že by som mali výhľad, no. A keď nie, tá len tu medzi toto konariny, či konariny, tu toto pňačky, čo sú, tá len tu sadnúť, maximálne zobrať celú tu prehodiť dajak, že by ma nebolo vidno, vieš. A že by som mohol s termom natáčať, pozorovať. Mohlo by to byť zaujímavé. Určite to spraktizujem dakedy. To bolo také stolička, No. A tam bol. Hej. Tu je pekné miesto. To nič, nanošil si foťáku po tých horoch, po kopcoch tu parádne. Teraz na ruke ho môžeš zbaliť a ideme domov. A čo už? Nevadí, ale to presne toto, ja keď zbežnem veľký foťák, tak konec. Nič. Ani myš, kámo. Stade teraz tam vidno ten rúbaň, kámo. Hop. Priblížime to na rýchlo. Nevadí. Boli sme ešte tu pozrieť, bo takedy tu vychádzala zver pekne, taký čas jak teraz. No ale to nefurt vám príroda dovolí dačo vidieť. O to je to potom vzácnejšie, keď dačo človek vidí, ne, bratu? A teraz pôjdeme tu, foťak si odložil, teraz vyjdeme tu na onen a také jelenisko, že koniec. S diviakmi všetko. Tam zajac beží Eriku a... Hop. Aký rýchly bol bratu. Aký bol rýchly. Dobre kamaráti, tak my ideme už smerom domov. Dneska zver žiadna. Dneska nebolo nič. Ale i také dni sú. A dúfam, že aj také videjko sa vám páčilo. My s Erikom sme si to užili aj tak. Zabava bola, to je hlavné a hlavne sme strávili čas v prírode, takže to je dôležité. Že čas bol využitý. Ne, bratu?
Takže tak, dobre, videjko končí, ale čo skoro sa vidíme pri ďalšom. Čaute.